Skúste si len tak tipnúť, kto je najväčšia slovenská celebrita vôbec. Poradím, že to nie je spevák, ani herec, ani hudobník. Je to športovec. Ak hádate menom Marek Hamšík, hádate správne. Toto je tajný host. Keď budete dnes večer pozerať Inkognito, odmerajte si, ako dlho bude trvať potlesk, keď Marek vstúpi na scénu. Vlastne takéto relácie alebo situácie nie som zvyknutý. Naozaj určite ma potešil potlesk publika, ale cítil som sa dobre, príjemne. Možno aj vďaka potlesku naši hádači tušili, že do kresla vedľa Vlada Voštinára si sedol niekto veľmi, ale veľmi slávny, kto si takýto potlesk zaslúžil. A možno aj práve vďaka potlesku Mareka veľmi rýchlo uhádli. Ja som si myslel, že to dajú teda na druhý alebo na tretí pokus, zatiaľ som bol na druhý, takže som videl, že to bude taká rýchlovka. Náš futbalový kapitán žije už roky v Taliansku, no slovenské programy aj Inkognito má na pozerané. Sledujem, mám aj slovenskú televíziu, teda v Taliansku, a so ženou, keď už uspávame deti a tak si pustíme vždy povinne slovenskú televíziu a pozeráme. Vedel teda presne, do čoho ide, a pozvanie veľmi rád prijal. V Bratislave bol pritom iba na pár dní v rámci futbalového zrazu. Ja to chápem na seba, že celého roka som tu vlastne iba na týchto zrazoch, takže ja som rád, keď si ma zavolajú alebo idem na nejaké relácie alebo načo nejakú reklamu, takže som plnej dispozícii a úplne to chápem. A je to veľký profík. Vidieť, že v Taliansku je o ňoho enormný záujem nielen zo strany fanúšikov, ale aj médií. Paradoxne doma na Slovensku sa cíti menej obletovaný. Ja som práve rád, keď sa vrátim na Slovensku, že je to tu také kľudnejšie. Možno Slovák má väčší rešpekt ako Talian, lebo Taliani ty sa nehambia ničoho a ty budú húkať cez celú ulicu na teba. Takže to je taká normálka, ale ja som rád, keď som na Slovensku, tu mám určite väčší kľud a oddych. A tak plánuje, že po konci kariéry sa aj s rodinou vráti na rodnú Hrudu. Ale to je ešte ďaleko. Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia JOJ.